Milí poslucháči, znovu vás vítam pri počúvaní Dynama, ktorého téma je veľmi odvážna. Dve vydania relácie Dynamo, toto a predchádzajúce, nesú tému presexualizácia spoločnosti a závislosť od pornografie. Ak ste si mysleli, že kresťania s tým problém nemajú, tak ste sa mýlili. Ak ste si nestihli vypočuť silný príbeh Michaela Leahyho, amerického rečníka, ktorý bol 30 rokov závislý od porna, odporúčam vám vyhľadať si ho v archíve Dynama. Stojí to naozaj za to. V minulom vydaní sme zborili ďalší mýtus o tom, že ženy pornografiu nepoznajú. Michael hovoril veľmi osobné skúsenosti z obdobia svojho života, keď bol otrokom pornografie. Jeho manželstvo, ako aj kariéra a priateľstva boli zničené. Hostiami dnešného Dynama sú manželia Michael a Christine Leahy. Vítajte. Hi, thanks for having us. Ahoj, vďaka za pozvanie. Ahoj. I'm very pleased that you are here, that you came. Som veľmi rada, že ste tu, že ste prišli až z Ameriky na Slovensko rozprávať o tejto problematike medzi študentmi, ale aj tu v rádiu. Michael, poprosím ťa, aby si sa s našimi poslucháčmi podelil o svoj životný príbeh, tak stručne. Well, I was exposed to pornography when I was about 11 years old, and over time continued to go back to the material. My use of it grew increasingly compulsive and addictive. Prvýkrát som sa stretol s pornografiou, keď som mal 11 rokov. Stále som sa k tomu vracal, až som sa stal od porna závislý. Počas strednej a vysokej to malo veľký vplyv na moje vzťahy. Nakoniec, keď som sa oženil a prišli deti, porno sa stalo naozajstnou prekážkou v mojom vzťahu s manželkou a synmi. Čím viac som ho používal, tým viac som sa vzdiaľoval od mojej ženy. Vyústilo to do závislosti od porna, nevery a rozvodu s manželkou po 15 rokoch manželstva. Porno v tom zohralo veľkú úlohu. Zničilo mi vzťahy s rodinou, mojimi synmi, prišiel som o prácu, proste ovplyvnilo to celý môj život. Nakoniec som musel padnúť až na dno, kedy som si uvedomil, že som závislý od pornografického materiálu a trpím aj sexuálnou závislosťou. A tak som sa začal liečiť. Liečenie bolo založené na viere, kládlo dôraz na vyhýbanie sa materiálu, zdravé fungovanie vo vzťahoch a duchovný rast. Vďaka tomuto liečeniu a rastu v mojom vzťahu s Bohom skrze Ježiša Krista som bol nakoniec schopný zažiť slobodu od mojej sexuálnej závislosti. To je príbeh, ktorý hovorím ľuďom po celom svete, no hlavne vysokoškolským a niekedy aj stredoškolským študentom, aby vedeli, že akokoľvek sa vzdialili od Boha, existuje odpustenie a sloboda v Ježišovi aj od takých extrémnych vecí, ako je sexuálna závislosť. Mainly with college students and some high school students, to let them know that regardless of how far away they may fall from God, that there's always forgiveness and there is freedom in Christ from things as extreme as sexual addiction. Ako si už minule povedal, ty si vlastne v tom čase, ako si sa stal závislým od porna, bol kresťanom. Yeah, I grew up in a Christian home. We went to church every Sunday. I wouldn't say that we really understood beyond... Áno, vyrastal som v kresťanskej rodine. Chodili sme do kostola každú nedeľu, no nepovedal by som, že sme rozumeli, čo to v skutočnosti znamená byť kresťanom. Nie len tradície, robenie dobrých skutkov, neubližovanie nikomu. Počas prvých rokov môjho manželstva som si čítaval Bibliu, žil som Božie slovo a videl možnosť pozvať Ježiša Krista do môjho života a mať s ním osobnejší a intimnejší vzťah. Takže keď som prijal Krista ako svojho pána, mal som 27, no súčasne bol som hlboko v porne, viac ako 15 rokov. Bolo to niečo, čo som nebol ochotný odovzdať Bohu. Veľmi dôležitou súčasťou môjho uzdravenia bolo okúsenie toho, aké je to byť zlomeným a uvedomenie si faktu, že som robil kompromisy, žil život dvoch tvári. Oddeloval som môj život ako kresťana od života, ktorý som viedol potajomky. A to proste nefungovalo. Kind of isolating who I was as a Christian from who I was in secret, and that just didn't work. Okay, Christine, I'm very happy to have a woman here. Thank you. What's your story? Christine, som veľmi rada, že tu v štúdiu mám aj teba, teda zástupkyňu nežnejšieho pohlavia. Aký je tvoj príbeh? My story is similar in nature. I think growing up in a Catholic home, semi-religious, we went to church mostly on holidays, but didn't really have an understanding of God and what that meant with a personal relationship. Môj príbeh je podobný. Vyrastla som v katolíckej rodine, niektorí členovia boli veriaci, chodili sme do kostola tak na sviatky. Nechápali sme, kto je Boh a čo to znamená mať s ním osobný vzťah. Vo vzťahoch som veľmi experimentovala a myslím, že som sa stala obeťou kultúry, ktorá je veľmi arogantná. Teda hlása, že si silná, si žena, môžeš si slobodne robiť so svojím telom, čo chceš a používať ho vo vzťahoch, aby si vyjadrila, kto si. Je jasné, že som uverila tomuto klamstvu.
Pornografii som bola vystavená nie z vlastnej vôle. Paradoxne si to želal muž, s ktorým som vtedy chodila. Urobila som to kvôli tomu, aby ma mal rád. Každá žena túži byť milovaná, považovaná za krásne stvorenie a práve to som hľadala. Randila som niekedy aj s viacerými mužmi naraz. V Michaelovej Pornonárod prezentácii hovorí žena, ktorá randila so 45 mužmi v priebehu 30 dní. A ja som jej bola veľmi podobná. Nepozerala som porno do skorého rána, no veľmi skoro som si obľúbila randenie cez internet. Takže hoci kedy som bola smutná alebo som so sebou nebola spokojná, išla som na internet. To bolo niečo, čo som si myslela, že mi pomôže, aby som sa cítila lepšie. Was an early adopter of internet dating, and so anytime I felt sad or bad about myself, I went to the internet for a date, and was able to accomplish that. And so that's how I sort of made myself feel better. Ako vyzeralo také rande? Generally, I came across as very intelligent and motivated. Väčšinou som sa javila ako veľmi inteligentná, motivovaná ísť do vzťahu, no môjim úmyslom nebol vzťah, ale uspokojenie akutnej potreby cítiť sa pekná, cenná, proste cítiť sa dobre. A to sa mi vždy podarilo. Samozrejme, cieľom mužov bolo ma sexuálne využiť. Dala som sa na to a zjavne to nedopadlo dobre. With them, and so it didn't turn out really well. Takže máte niečo spoločné, žiaľ, i keď je to smutné. No pre Božiu slávu ste zachránení, uzdravení a koniec koncov je to proces. Sú časy, kedy sa pošmykneme a hrešíme, veď každý z nás je hriešný. A kedy a ako ste sa spoznali? She actually attended a lecture that I gave. It was a Porn Nation program in Chicago. Zúčastnila sa jednej mojej prednášky v Porno Národ v Chicagu na škole blízko mesta, kde pracovala. Pracovala na univerzite a po prednáške prišla ku mne s kartičkou so spätnou väzbou a jasnou kritikou, prečo som nebol viac odvážny, keď som hovoril o svojej viere so študentmi. Pamätám si, že som si pomyslel, že to bolo veľmi odvážne takto za mnou prísť a povedať mi to, i keď ma nepoznala. I remember thinking, that's pretty bold of her. I need to get to know this person. By that time, I'm a very passionate person, and by that time, really had a relationship with Jesus Christ. And Viete, ja som taká nadšená osobnosť. V tom čase som mala vzťah s Ježišom Kristom a cítila som potrebu o tom hovoriť, hlavne keď máte taký silný príbeh. Takže som sa chcela podeliť o moju vášeň. Neviem, ako to spočiatku bral. I don't know how he took it at first, but well, I was pretty immediately attracted to her. Hneď od začiatku ma to priťahovalo. Viete, jej osobnosť. Tým, že som bol stále so študentmi, ma nútilo byť im zúčtovateľný. Dostával som od nich spätnú väzbu, no ona bola predsa bližšia mojej vekovej kategórii. Tak som si pomyslel, že si nechám tú kartičku s jej komentárom a možno jej pošlem e-mail s poďakovaním, veď z toho aj tak nič nebude. No naša komunikácia sa prehlbila, chodili sme spolu okolo 1 roka a potom sme sa vzali. A little over a year later we got married. So. Takže ako dlho to bolo potom, ako si absolvoval liečenie? My divorce was in 1998 and so this was, I'd been 8 years in recovery before we met. And rozviedol som sa v roku 1998, čiže som sa liečil 8 rokov predtým, ako sme sa stretli. Mal som predtým vzťahy, no bolo to príliš skoro, pretože som bol ešte v procese liečenia. Vlastne to bolo katastrofálne. Mal som 1-2 vzťahy, ktoré boli OK, ale znovu, ako som už povedal, experti na sexuálnu závislosť to nazývajú poruchou intimity. Takže najväčšie boje sa prejavujú v skutočnom vzťahu, nie v tom, či pozerám porno a viem alebo neviem s tým prestať. Trvalo mi 8 rokov, kým som sa dostal do bodu, kedy som sa cítil na záväzný vzťah, ktorý potenciálne vedie do manželstva. No aj potom sme v mnohých oblastiach nášho života bojovali. Ja so svojimi vecami, ona so svojimi. No rozdiel je v tom, že poznáme problémy jeden druhého a to nám veľmi pomáha. And even after all that time, we've had a lot of struggles in different areas, a lot of my stuff and some of her stuff, and so, but the difference is we both know each other's stuff, so that helps a lot. That's great. Okay. Toto je koniec prvého vstupu, zostaňte s nami aj po pesničke. Počúvate Dynamo s Tamárou a mojimi dnešnými hostiami, ktorými sú Michael a Christine Leahy, ktorí rozprávajú o svojich skúsenostiach s pornografiou. Christine, otázka na teba. Prečo podľa tvojho názoru ženy vyhľadávajú pornografiu? Teda ako sa dostanú k pornografii, pretože ako si hovorila, ty si pornografiu nevyhľadávala a dokonca si sa k nej dostala skrze svojho bývalého priateľa.
You know, it goes along, I think, with Michael's statistics that he mentioned a little while ago, that typically women are exposed to it at a much later age, and that certainly was the case for me. Ako Michael pred chvíľou spomenul, štatistiky ukazujú, že ženy sa dostávajú k pornografii v neskoršom veku ako muži, a to bol aj môj prípad. Jednou z potrieb, ktoré máme my ženy, je to, aby sme boli milované. Ak nemáš to poznanie, aké to je byť milovaná vo vzťahu s Bohom skrze Ježiša, tak naplnenie tejto potreby hľadaš inde. Pravdepodobne vo vzťahu s partnerom alebo v manželstve. V podstate hovoríme o potrebe, ktorú nevie naplniť žiadny človek. Bez vzťahu s Ježišom Kristom nemáš schopnosť ju naplniť. Asi preto som mala veľa partnerov, lebo som hľadala niekoho, kto by naplnil potreby, ktoré som mala. Nájde sa niekto, kto ma bude úplne milovať? Môže ma niekto úplne milovať takú, aká som? Na nešťastie som chcela byť nápadnou, správať sa tak, aby si ma okolie všimlo. Pretože ak si ťa muži všimnú, budeš pre nich atraktívna. Budú sa chcieť s tebou rozprávať, budú k tebe romanticky a rôzne iné veci, ktoré ženy vyhľadávajú. Medzi tým som vlastne klamala samu seba, pretože som sa nedávala spoznať takú, aká som, po čom som vlastne túžila. Zamýlila som si intimitu so sexom, domnievala som sa, že tieto dve veci sú to isté. Ale nie sú. Intimita zahrňa dať sa spoznať taká, aká si a kým si bez toho, aby si sa snažila byť niekým iným, nápadnou a nesnažiť sa silou mocou získať pozornosť iných. Cheating myself because I wasn't being known, which is what I truly desired, which was intimacy. But I think by being noticed, I confused the idea of intimacy with sex, and I think I bought into the fact that those two things are the same, and they're clearly not. I think intimacy revolves around being known and who you really are as a person without wearing revealing clothes to be noticed and to get attention. Aké je najväčšie klamstvo, čo sa týka pornografie a túžby byť milovanou? I think the greatest lie with pornography, and I bought into it, I think so many women do, is that if you're independent and strong and you're proud of your body and you're proud of your sexuality. Myslím, že veľkým klamstvom, ktorému ženy veria, je, že ak si ako žena nezávislá, silná, hrdá na svoje telo, hrdá na svoju sexualitu a pozeráš pornografiu sama alebo s partnerom, že je to OK. Ale nie je to OK. Pretože pornografia okráda oboch partnerov o skutočnú intimitu. Ak nikdy nehľadáš odpovede na otázky, čo je skutočná intimita, nestane sa to, aby ste sa s partnerom naozaj spoznali do hĺbky, pochopili skutočné potreby, ktoré máte a hľadali spôsob, akým ich naplniť versus naplniť vaše sexuálne potreby. Takže myslím, že pornografia je veľké klamstvo, kedy si nahovoríme, že je to OK byť takto sexuálny a naplniť svoje potreby skrze pornografiu, skrze sexuálne správanie. Nemyslím si, že je toto pravda. Myslím, že veľa žien, ktoré pozerá pornografiu alebo bola v sexuálnom vzťahu s mužom, zo vzťahu odchádzajú prázdne, nenaplnené. Možno sa za seba hanbia, možno stále necítia tú lásku, po ktorej túžili, nesplnilo sa ich očakávanie. Veľa ľudí totiž nerozumie, že je to kvôli tomu, že je to klamstvo. Nič z toho ťa tak nenaplní ako ozajstná intimita s partnerom a vzťah s Ježišom Kristom. It doesn't meet their expectation, and there's a very real reason for that. But a lot of people don't understand that it's because it's a lie. All of it is a lie. None of it is going to fulfill you the way intimacy, true intimacy, can with your partner and also a relationship with Jesus Christ. So, Michael, v tvojej prezentácii hovorí bývalá prostitútka svoj príbeh. Môže podľa teba pornografia doviesť ženu až k bodu, kedy sa stane prostitútkou? Well, I think there's a former prostitute. There's also a former stripper, a woman who's also a former Playboy model. And one thing that we've noticed is this desire to be noticed. You know, where it's really a deep desire to be known, is the lie that's bought into. And v mojej prezentácii hovorí bývalá prostitútka, bývalá stripterka a bývalá modelka pre Playboy. Jedna vec, ktorú sme si všimli, je, že hlboká túžba byť poznanou je u väčšiny striptérok, prostitútok a žien, ktoré boli znásilnené. Väčšina striptérok nenávidí mužov, pre ktorých tancujú. Čo vidia je vzťah medzi mužom a peniazmi. Tieto ženy sa cítia byť pri moci, vzťahuje sa to veľakrát k tomu, aký vzťah mali s človekom, ktorý ich v detskom veku zneužíval.
Keď vyrástli a mohli viac pochopiť, čo sa vlastne stalo, nedržali by už ústa, takže tomu dievčatiu násilník začal platiť, aby bola ticho a nepovedala to nikomu. Toto je príklad spojitosti medzi ženou, ktorá bola v detstve zneužívaná a v dospelosti sa predáva za peniaze. Ale všetko to začína veľkým klamstvom, či sa už dostanú k pornografii náhodou alebo úmyselne tým, že ich niekto zneužíval či týral. But it all starts somewhere. It all starts at that lie. You know, whether it's being exposed to the material innocently, unintentionally, accidentally, or intentionally by someone else abusing them. But it's the same lie. Určite je nejaké spojenie medzi obchodom s bielým mäsom a pornografiou. Prečo je to tak? Prečo je to taký závažný problém? A prečo ľudia proti tomuto viac menej nebojujú? Well, I think people are just now starting to wake up to the seriousness of the problem. What you're talking about is sex trafficking and on a global scale. Myslím, že ľudia si až teraz začínajú uvedomovať závažnosť tejto záležitosti. Problém, o ktorom hovoríme, je obchodovanie so sexom v globálnom vnímaní. Vieme, že v USA je ministerstvo zahraničia zákonom povinné nahlásiť Kongresu raz ročne každé medzinárodné pašovanie ľudí. Takže naša krajina a taktiež veľa iných krajín proti tomuto aktívne bojujú. Je to vážny problém, ktorý ja volám sexuálny terorizmus. Pretože obeťou je to najzraniteľnejšia skupina, čiže tí, ktorí sa nijak nemôžu brániť. Týka sa to mladých chlapcov a dievčat a žien. Je to moderná forma otroctva, niečo, čo sme si mysleli, že bolo už dávno zrušené. A predsa sú tu milióny mladých žien a detí, s ktorými sa medzinárodne obchoduje. Vážnosť tohto narastá, pretože niektoré krajiny, našťastie Slovensko k nim nepatrí, kde je polícia a vláda skorumpovaná, zatvárajú si pred týmto problémom oči. Vieme napríklad, že v Bangkoku a v Thajsku sa to snažia riešiť, ale majú pred sebou ešte dlhú cestu. Sú najväčším centrom sex turizmu, kde si ľudia prenajmú dom na pláži a stačí povedať, koľko chcú malých chlapcov či malých dievčat a zabezpečia im ich. Najčastejšími zákazníkmi sú belosi, biznismeni strednej a vyššej triedy z Anglicka, USA do západných krajín. Títo si kupujú deti na sex. Ale sú aj iné krajiny, kde obchodovanie s deťmi je alarmujúce, kde si za lacné peniaze môžete kúpiť dieťa a mať s ním sex. V mnohých krajinách je to aj kultúrny problém. Napríklad v Afrike, kde sa AIDS šíri ako mor, mnohí veria, že jedinou cestou, ako sa vyliečiť z AIDS, je mať sex s pannou. V krajinách, ako je Južná Afrika, je najviac znásilnení na svete. Štatisticky každá druhá žena bola znásilnená. Stáva sa to medzi rôznymi rasami, či je beloch alebo černoch. A znova, čím viac pornografia normalizuje tieto veci, tým ľahšie sa ľudia dostávajú do správania, ktoré sa im vymkne spod kontroly. So this is problematic, and again, the more pornography normalizes this, the less inhibitions people have to, moving into this out of control behavior. Je čas na pesničku, zostaňte s nami, budeme sa rozprávať viac o tom, aké následky malo 30-ročné používanie pornografie na manželstvo Michaela a Christine. Počúvate Dynamo, ktorého téma je pornografia a presexualizácia našej spoločnosti. Mojimi hostiami sú Michael a Christine Leahy, ktorí rozprávajú naozaj svoje osobné skúsenosti, čo sa týka ich závislosti na pornografii, ich života, ich pádov a ich vzostupov k Bohu. Takže toto je tvoje v poradí druhé manželstvo. Je to aj druhá úžasná šanca. Nemali ste ale pred vstupom do manželstva obavy? Christine, ty si predtým nebola vydatá však. Nie, toto je moje prvé manželstvo. I mean, I was always hoping to get remarried, but I was concerned. I mean, I had a track record of having cheated on my former wife. Yeah. And not only that, but I had also responded to this call to ministry. Aj keď som si vždy prijal znovu sa oženiť, mal som obavy. Pretože mi v mysli zostalo to, že som bol neverný svojej prvej manželke. Ale nie len z toho dôvodu. Vystupoval som na verejnosti, hovoril o svojej minulosti, dokonca som verejne vystupoval aj so svojou ex-manželkou. Vedel som, že Boh by musel mať skutočne veľmi špeciálnu ženu pre niekoho, ako som ja, ktorý hovorí o veľmi osobných veciach na verejnosti. Vedel som, že my dvaja nikdy nebudeme mať z tohto dôvodu úplné súkromie, ktoré je pre ostatné páry prirodzené, pretože sa snažíme byť ľuďom úprimní a otvorení. Mal som ale vieru a keď som sa stretol s Christine, s istotou som vedel, že ona bola tou, ktorú Boh povolal. Ale vždy som vedel, že veľká časť bola mimo mojej kontroly, ktorá je len medzi ňou a Bohom, aby bola schopná sa s tým vysporiadať.
the person that God had called, but I knew that there was also a big part of this that was out of my control, and that it was always going to be up to her and God to be able to handle me, I guess. What about you, Christine? I have to admit, because we met each other at one of his talks, I clearly knew a great deal about him before he knew. But, I do have to admit that it was a struggle. You have to really consider all of those factors, that I'm a very private person and he is not, and so entering into that public world was very, well, it still is very difficult to get used to. But not to mention just the sins of the past. Most people believe the past repeats itself, and I think that's how people just sort of respond to life and our history. And so thinking very hard about, was I prepared to subject myself to that sort of relationship that's sustainable? How much of this is me just trying to meet my needs and my habits and my issues as well was very, very important. And then, you get to a point where you recognize might be small. Am I prepared to give that person more love and more forgiveness, even if they don't deserve it, even if they do something that truly hurts me? And at the end of this very long process of thinking through what my answer was going to be, it was obviously yes. Prečo to teda bolo áno? Honestly, I think there's always this component of love, and but again, is love enough? There's definitely that question. And then I had to say, what is enough? And God is enough. And if I have enough love from God, will He give me that love to give to Him? And that's where I found it. It was inviting God into the relationship and not just having Michael and I just be the... It was never going to work with sustaining on my ability to forgive or understand him, because it's nearly impossible to have that much to reach out through your relationship with God and bringing that into the relationship and saying, okay, I need your help. I need your help to understand him. I need your help to forgive him. And, even for myself, even for my own issues. And I'm sure he does that with me. But that was the only way to answer that question. And I think it's worked. Yeah, I think another aspect that's been helpful for us is kind of strange in that I've been in other relationships that, quite frankly, were easier. But there's enough baggage between the two of us to fill, a moving van. Jednou z vecí, ktorá nám pomohla, aj keď je možno zvláštna, aby som bol úprimný, bol som vo vzťahoch, ktoré boli omnoho jednoduchšie. Medzi nami dvoma je toľko smetia, že by sme ním naplnili nákladné auto. A práve preto, že si to uvedomujeme, musíme byť úplne závislými od Boha. To, čo mi pomáhalo v procese liečenia, bolo uvedomenie si, že sám to nezvládnem, že musím byť úplne závislý od Hospodina. Každý deň sa musím rozhodnúť byť mu oddaný. Bez toho nie sme schopní fungovať vo vzťahu. Často ľuďom hovorím, že takúto závislosť by som neprijal ani môjmu najhoršiemu nepriateľovi, ale na druhej strane to bolo pre mňa dobré, pretože ma to donútilo kľaknúť si pred Bohom. Boh ma ochraňuje od toho, aby som závisel od Christine viac ako od Neho. Give this up for anything because, God forbid I start to think that I can do this marriage and not depend or rely on God the way that we have to. And we can say that because I think we tried. I think we tried to have a relationship without God being a major focus of it. And actually broke up. And we did. We broke up. So I think we're very clear on that point. And it's not just, it's just not talk. It's actually, we went back to our old ways of, it's easier to rely on ourselves to maneuver through a relationship. It doesn't take as much energy, but it won't work. And we certainly know that to be true. So. Ale buďme k sebe úprimní. Ak sme žili bez Boha, alebo ak niečo iné bolo väčšou túžbou ako túžba po Bohu, prináša to do nášho života negatívne následky. Čo negatívne ste si so sebou do vzťahu priniesli vy? Well, I think a big one was the fact that I have been married. Veľkým následkom je fakt, že už som bol ženatý a Christine nebola vydatá, takže mám za sebou vzťah, ktorý pre môj život bol dôležitý. Je to moja ex-manželka, matka mojich detí, o ktoré som sa musel starať a vychovávať. Christine, ktorá je tiež úlohou rodiča, je nevlastnou mamou.
Fakt, že s nami nežijú, to robí ešte zložitejším, ako aj ich vek. Najstarší syn Christopher má 22 a najmladší má 14 rokov. Ako to berieš, Christine? Aké je to byť rodičom? It's very, very difficult, I would say. I mean, honestly, I don't have children of my own, so I don't have the experience of raising children, so being placed in that position is very difficult. Obviously, I'm one of the only women in his life that he's been very serious with over the last 8 or 9 years, so I think that was very difficult for both of his children to work through. And so, I mean, we had to work through that together. And it's a process. And I don't think that I went into the marriage expecting anything less than hard work. And I'm okay with that. I mean, I think that is okay, and working hard towards those relationships. The idea of him having a previous life is hard. It's very, very hard to know that I won't be the first, walking down the aisle to greet him. I mean, and again, those are all the things that you consider when making a very big decision about who you're going to spend your life with. But I think we handle it pretty well. I think I have my insecurities about that, and I am very upfront with those insecurities. And thankfully, Michael is very receptive to all of my emotions, all of my good days and bad days, and we just try to work it out and talk it out. Yeah, I think another part for me, more directly related to my addiction and recovery, is it's very important through addiction recovery to learn how to tell the truth. And ďalšou vecou, ktorá je priamo spojená s mojou závislosťou a jej liečením, je naučiť sa hovoriť pravdu, čo je veľmi dôležité. Tým, že sa snažíte uspokojiť ľudí, môžete padnúť do závislosti. Nasadíte si masku, ktorú chcú vidieť, pričom skrývate to, čo by radšej nevideli. Christine ma stále povzbudzuje a niekedy aj napomína, aby som k nej bol vždy úprimný, aj keď prežívam boje. Ešte stále mi to prípada ťažké, pretože ju nechcem sklamať, nechcem, aby sa strachovala, či práve nepadám, nehreším. Rozumiem, prečo sa obáva, pretože každá časť môjho vnútra mi našepkáva, nehovorí to, radšej si niečo vymyslí, zaklam. Závislí sú nutkaví klamári a to nás v prvom rade privádza do problémov. Hovorenie pravdy a intímny život bude pre mňa v manželstve stále problémom. Addicts are compulsive liars. That's what gets us in trouble in the first place. So the truth telling, and that's a measure of intimacy, is, I think, will always be a battle for me in a marriage relationship. So. Ďakujem vám veľmi pekne. V tejto chvíli vám hráme pesničku, vypočujte si ju a zostaňte s nami. Počúvate Dynamo o pornografii a o závislosti na nej. Christine, I would like to ask you, what were the negative consequences of your former life? I think there's many, unfortunately, and I think mostly they're internal. I think the damage that was done to my heart and my soul by being used and by allowing myself to be used because I didn't understand that there was another road to take. I didn't understand there was another relationship that was more important. Those things were not brought to my attention until much later in my mid-20s, and by that time I had made several mistakes. Had suffered a great deal mentally, emotionally from those experiences, and I think currently my past is definitely, it shows up in my current life, and I do have, just as Michael forming, just like it is for me to go to those dating sites. And so anytime someone broke up with me or hurt me emotionally, I would just turn on my computer, go to a dating site, and pick someone new, and that satisfied me. And so anytime we have a real, argument or something, I feel myself thinking, well, I'll just do that, and I'll think to myself, somebody else will, but the way you respond to it obviously is important, and so I have to catch myself and think, you know what, you don't need to do that, because your relationship is fine, it is secure, and you are worth something, and he loves you and you love him. It's just a matter of talking it through to a successful outcome, which I wasn't used to doing. So it's a little bit habit forming, but I don't act on it, which is a good thing. But I definitely catch myself thinking, well, I'll just, get attention elsewhere.
Ako zvládate a riešite problémy? Ako sa vyrovnávate s následkami minulosti? Modlíte sa spolu? Viem, že vám v tom Boh pomáha, ale ako to teda vyzerá? Definitely, the quality of our relationship with each other has a direct relationship to the quality of our relationship with God, both on an individual basis and also as we pursue it together as a couple. And so I think a lot of times Kvalita nášho vzťahu je priamo ovplyvnená kvalitou nášho vzťahu s Bohom, individuálne, ale aj to, ako sa usilujeme spoločne. Veľakrát sa jeden alebo druhý musí zastaviť a uvedomiť si, kde v našom vzťahu s Bohom sme a či je v poriadku. Prídeme na to, že sme sa nemodlili, nečítali Božie slovo a neúctievali ho. No keď náš vzťah s Bohom je v poriadku, je medzi nami oveľa menej napätia. Vďaka Bohu väčšinou to identifikujeme, Christine ma na to väčšinou upozorní. Ale uvedomujeme si, že Boh musí byť v strede nášho vzťahu. Aj keď niektorým poslucháčom môžu naše príbehy pripadať extrémne, táto pravda platí pre každého. Aj pre ten najnormálnejší vzťah. Pokiaľ nebude ich vzťah s Bohom v poriadku, vzťah jeden k druhému nikdy nebude fungovať. I think that's true for everyone. I think even the most normalized relationship the couple has to realize that unless their relationship with God is right, their relationship with each other will never be right. I agree. I think that thankfully we've been able to understand one another to the extent of being able to identify, I think, early warning signs, or I call it emotionally lazy, where you're not willing to hear me or to talk with me about something, or vice versa, that personally with God, or maybe as a couple we're not in touch with God, and then we'll just step back into do a little more in depth with our we do a couples Bible things, and our relationship is that we reciprocate, and we understand when there are warning signs, and we're able to address those. So and that's what works for us. Už sme spomínali Porno národ. Čo to je? Well, Porn Nation is a presentation that was really birthed about 5 years ago. It was using the power of personal story or testimony. Porno národ je prezentácia, ktorá sa zrodila pred 5 rokmi. Využíva silu osobného príbehu, svedectva v kombinácii s pochopením evanjelia celou osobnosťou. Je faktom, že keď hovoríme o vzťahu s Bohom prostredníctvom Ježiša Krista, neovplyvňuje to len našu duchovnú stránku života, ale aj fyzickú a psychickú. Je to súčasťou toho, kým ako ľudské bytosti sme. V mojej prezentácii používam veľa videí, ktoré sú študentom blízke. Prispôsobujem môj životný príbeh štýlu tých videí, ktoré to celé posúvajú dopredu. Odkrývajú nové perspektívy. Ako si spomenula, hovorí tam žena, ktorá bola prostitútkou, ďalšia, ktorá je bývalou pornoherečkou, muži v minulosti závislí od porna, ako je terapeuti, poradcovia a ďalší experti. Porno národ má 2 ciele. Prvým je edukácia, ktorá sa týka hlavne študentov vysokých škôl. Hovoriť o tom, aký vplyv má pornografia na vnímanie seba samého, ostatných ľudí a vzťahy. Druhým, rovnako dôležitým cieľom je hovoriť o súvislostiach medzi duchovným a sexuálnym životom a ako sú ľudia ohľadom toho zmetení. Duchovný život je vlastne intimita s Bohom, našim tvorcom, a sexualita je intimita s človekom. Pomáhame ľuďom porozumieť, aký je na to biblický pohľad, čo hovorí Božie slovo o tom, kým sme ako sexuálne bytosti a ako úžasne nás stvoril. Rozprávam aj o negatívnych dôsledkoch, ak to vyjmeme z kontextu, pre aký sexualita bola stvorená. Porno národ je vlastne celosvetová evangelizácia, ktorú robíme za podpory organizácií ako napríklad Študentský hlas pre Krista. Ak študenti nechcú počuť duchovný aspekt celej prezentácie, dávame im možnosť odísť. Keďže je to na báze dobrovoľnosti, rozhodujú sa sami, či chcú počuť evanjelium alebo nie. Na druhú časť zostáva mnoho ľudí a myslím, že každý oceňuje to, že rešpektujeme ich právo na odmietnutie duchovného posolstva, ak si to neželajú. Sme veľmi nadšení, že tu môžeme byť. Myslím, že za posledné 4 roky to bola naša 149. prezentácia. Druhý raz, čo som navštívil Európu prvýkrát na tomto kontinente s Christine. Minulý rok som bol v Bosne a Chorvátsku a tentokrát sme pridali aj Slovensko a je to naozaj úžasné. Dostávame veľmi vrúcnu odozvu od študentov z internátov. Včera sme mali skvelý dialóg, dnes večer je večer otázok a odpovedí a z toho sa veľmi teším. Pornografia je celosvetový problém. Odozvy, ktoré dostávam, tu sa veľmi nelíšia od tých, ktoré dostávam aj v iných častiach sveta.
reception that we've gotten from the students and on campus has been just really warm, and we had great dialogue last night. We'll have a Q&A tonight. I'm excited about that too. So it is a universal issue, and actually the response that we get is not that much different here than it is in other parts of the world. Viem, že si napísala nejaké knihy. Môžeš nám niečo o nich povedať? Well, I wrote, my first book came out last May, and it's called Porn Nation, Conquering America's #1 addiction, but it's... Moja prvá kniha vyšla v máji minulého roka a volá sa Porn Nation, Conquering America's First Addiction, teda Porno národ, porazenie americkej závislosti číslo 1. No netýka sa to len Ameriky, hoci niektoré štatistiky a štúdie sa zameriavajú na Ameriku. Napísal som aj vydanie tej istej knihy pre študentov, ktorá je v skrátenej forme prispôsobená životu vysokoškolákov. Patrí k nej aj sprievodca s diskusiami. 1. apríla mi vyšli dve knihy, prvá sa volá Porno v práci, ktoré opisuje môj príbeh, zameriavajúci sa na to, že som využíval porno na pracovisku. Je to problém, ktorý ovplyvňuje aj pracoviská. K ním smerujem zamestnancom, manažérom. Druhá kniha má zaujímavý názov Porn University, teda Porno univerzita. Prináša výsledky prieskumu, ktorého sa zúčastnilo takmer 4,000 študentov, ktorí vyplnili 25-otázkový screeningový test týkajúci sa sexuálnej závislosti. Od 1. apríla budú obidve knihy k dispozícii buď na Amazone alebo inde. The findings of that study. So those both will be out. Get them on Amazon or anywhere this April 1st. Thank you very much for accepting my invitation to Dynamo. Yeah, thanks for having us. You did great. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do Dynama. Dnešné Dynamo sa končí. Verím tomu, že máte nejaké postrehy, ktoré môžete poslať na dynamo@radio7.sk. Lúči sa s vami Tamara Horná.